Kaboa, kaboa. Len sa dobre najedz tej trávy. Nie každý má tú možnosť nájsť sa do syta. Tak ako mnoho ľudí v krajinách tretieho sveta v Afrike. Tak ako u nás v Gane. Do Ghany som odišla pred 10 rokmi, v roku 2004. Bolo to po večných sľuboch misijnej kongregácii služobníc Ducha Svätého, ktorá má sídlo v Ivanke pri Nitre. O Ghane som už predtým počula, lebo naše sestry tam vlastne boli, strávili tam nejaký čas a hovorili mi veľa pekných zážitkov a dávali mi nejaké rady. Pamätám si, že jedna z tých rád bola, že po prvé trpezlivosť, po druhé trpezlivosť, po tretie trpezlivosť. Keď som odchádzala do Ghany, bola som zdravotnou sestrou a čakala som, že budem pracovať v zdravotníctve. No na moje veľké prekvapenie a rozčarovanie, keď som tam prišla, tak keď som im ukázala svoje papiere z zdravotníckej školy, tak ich nechceli prijať a povedali mi, že musím vyštudovať zdravotníckú školu ešte raz. No v mojom veku sa mi teda do školy znova nechcelo ísť a študovať to isté, ale nebola iná cesta, alebo budem študovať, alebo si zbarím kufre. A tak som najprv musela skladať maturity, čo nebolo také jednoduché, lebo angličtinu som sa učila len 3 mesiace v Anglicku. Ale časom sa to dalo a spravila som maturity a potom som dostala prijatie, alebo bola som prijatá na zdravotníckú školu v Gane. Čo bolo na tom veľmi pekné, že som mala 150 spolužiakov, okolo 50 chlapcov, okolo 100 dievčat a bol to veľmi pekný čas. Študovala som 3 roky. Táto škola vlastne bola katolícka, patrila diecéze a tie 3 roky som vlastne strávila v Enkoku, je to mesto na juhu Ghany. Po štúdiách, potom, keď som skončila štúdia, tak som mala pracovať ako zdravotná sestra v klinike, ale vlastne som bola presunutá na iné miesto, a to na sever Ghany. Mojím prvotným poslaním v Gane nie je byť zdravotnou sestrou, lebo zdravotných sestier je veľa a môžem povedať, že aj mnohé sú určite lepšie ako ja. Ale môjim poslaním je vlastne toto misionárske poslanie a je to šíriť dobrú zväz medzi ostatných. The gospel was about Jesus coming to Jerusalem and how people were happy and people were welcoming and dancing, using the palm branches and spreading the cloths before him and welcoming him as king. A vlastne viera mi a môj vzťah k Bohu je mi tou najväčšou posilou vo všetkých ťažkostiach a vo všetkom tom, čo príde v tom ťažšom. Tak ako je to v Gane zvykom, Gančania sú veľmi nábožní, tak by som vám povedala, ako sa v Bulza jazyku povie v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ko ale bik ale vusunalung yuening amina. Lord, I'm not worthy for you to come under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. Amen. Keď hovoríme o Ghane, treba povedať to, že sever a juh Ghany je veľmi odlišný. Je viacej zelený, majú tam 2 obdobie dažďov, 2 obdobie sucha, ale sever je už bližšie k Sahare a takže je tam len 1 obdobie dažďov, 1 obdobie sucha, je tam taká savana. A potom máme ešte 1 obdobie, ktoré sa volá Harmattan. V
veľmi nepríjemné obdobie, kedy fúka vietor z Sahary a prináša vlastne veľa prachu. Dakedy všade vlastne je prach, veľmi ťažko sa dýcha, oči štípu, všetko je suché, všetko elektrizuje a je strašná zima. V noci je 18 stupňov, čo pre nás je už vtedy vlastne strašná zima, spím v ponožkách vtedy. A cez deň máme okolo 38, takže sú tam aj veľké teplotné rozdiely. Takže to je to obdobie harmatanu. Keď je obdobie sucha, tak máme teploty do 45 stupňov. Tiež je veľmi zaujímavé napríklad vodu. Voda je veľmi vážna alebo dôležitá ako všade, ale v Afrike o to viac, že nie je tak ľahko dostupná. U nás to funguje tak, že máme vývrt. Z toho vývrtu sa čerpá voda do takých veľkých nádob, kontajnerov, ktoré sú z hliníku. Ráno, keď je ten harmatan, keď je tých 18 stupňov, kedy už naozaj nám strašná zima a človek ráno vstane do tých 18 stupňov a má vlísť do tej studenej vody, to sú veľmi ťažké chvíle. A zase na druhej strane po obede tá voda je veľmi horúca, lebo je okolo 45 stupňov. Takže po obede o 3:00 sa nedá ísť ani sprchovať, lebo tá voda by bola príliš horúca. Okwogera njogera omweru takira muddugavu agalirala. Pracujem teraz v klinike. Klinika je troška iné ako naša poliklinika alebo nemocnica. V klinike pracujú zdravotné sestry, ale nemáme tam doktora. Naša klinika je veľmi známa. Chodí k nám v období dažďov okolo vyše 200 ľudí a keď je obdobie sucha okolo 100, vyše 100 ľudí. Ten rozdiel je tým, že keď je obdobie dažďov, tak vlastne keď máme veľa dažďov a je stojacia voda, tak komáre sa vlastne rozmnožujú vo vode a komáre prenášajú maláriu, tie parazity. Takže vtedy máme veľa pacientov s maláriou. Niektorí pacienti chodia aj každé 3 mesiace s novou maláriou, s novou chorobou. Ľudia sa veľakrát boja, keď sa povie malária, tak sa tak prelaknú, ale je to dosť bežné ochorenie. Ja som tiež mala maláriu už niekoľkokrát, okolo 5-6 krát. Vlastne prejavuje sa to len vysokými horúčkami, triažkami, bolestiami, preháňanie a vracanie. Môže byť veľmi nepríjemná aj nebezpečná tým, že zabíja červené krvinky a spôsobuje chudokrvnosť a preto veľa detí zomiera vlastne na maláriu alebo teda na chudokrvnosť. Ale keď sa lieči za 3 dní, vlastne lieky sú na 3 dní, tak všetko je v poriadku. Tak nemali by byť komplikácie. V Gane je okolo 16% katolíkov. Kresťanov je najväčšie množstvo, je ich okolo 40% všetkých dokopy, 16 moslimov a je tam veľa aj tradičných, tých, ktorí vyznávajú tradičné náboženstvo. Tí ľudia vlastne často navštevujú ich tých liečiteľov a liečia sa často bylinkami alebo rôznymi rastlinami. Dakedy sa stávajú aj také smutné príbehy, že tí ľudia veria viacej tej liečbe ako tomu, že by prišli do kliniky a vlastne zobrali si lieky. Stali sa nám aj také smutné príbehy, že došli s malým dievčatkom, ktoré poštípalo had, ale keďže najprv išli k tomu tradičnému kňazovi, ktorý vlastne priniesol obetu, a až potom neskôr prišli do kliniky, dievčatko už bolo úplne zapuchnuté a nedalo sa mu už pomôcť. V Gane je oficiálny jazyk angličtina, ale keďže tam žije veľa rôznych kmeňov, tak každý kmeň má svoj jazyk. Takže v skutočnosti je tam okolo 68 jazykov a na každom tom území toho kmeňa sa vždycky hovorí iným jazykom. Na juhu Ghany je takým známym jazykom čvi. Tým jazykom hovorí aspoň polovica Ghany, ale na severe tie kmene sú menšie a teda je tam aj viacej jazykov a keď už prejdete 30 kilometrov alebo do ďalšieho mesta, tak je tam už vlastne iný jazyk. Dedina, v ktorej vlastne máme tú kliniku,
sa volá Viaga a ten kmeň sa tam volá Buli a jazyk sa volá Bulsa. Takedy s tými jazykmi sú aj také humorné chvíle, hlavne v klinike, keď prídu pacienti a snažíme sa od nich pýtať sa ich, aký je ich problém, čo ich trápi. Veľakrát hovoria iným jazykom ako ľudia z kmeňa, s ktorými žijeme. Prichádzajú často s prekladateľom. Takže sedíme takedy v tej ordinácii 4. Ja mám svojho prekladateľa a vlastne pacient má svojho prekladateľa. Takže kým získame len zo pár informácií, tak sa naotáčame od jedného k druhému a takedy sa aj veľa nasmejeme pri tom. V Gane máme tiež veľa tradícií. Keď niekto príde, Gančania sú veľmi pohostinní, vždycky sa podelia s jedlom, ale prvá vec na privítanie človeka je vlastne ponúknuť mu pohár vody, alebo u nás používame kalabaš. Je to vlastne taká polovička dyne, je vysušená, takže slúži to ako napitie. Takže vždycky sa ponúka studená voda, čo je dosť pochopiteľné kvôli tým teplotám, že keď človek niekde príde a chce si sadnúť, tak si vypije vodu. Tiež si treba dávať pozor, lebo v Gane je ľavá ruka považovaná za nečistú a v praxi to znamená, že keď niekto vám niečo dáva, tak musíte to zobrať s pravou rukou, nie s ľavou. Keby som niekomu podala niečo s ľavou rukou, tak sa vlastne môže uraziť. V Gane si treba dávať pozor tiež na hady a na škorpióny. Často sa stáva, že keď človek ide, vlastne väčšinou sa musí pozerať pod nohy, lebo môže ho uštípnúť had alebo škorpión. Tiež nikdy nepcháme ruku do priestorov, kde človek nevidí, napríklad do šuflíkov alebo niekde, kde je tma, lebo človek nikdy nevie, čo sa tam skrýva. Alebo keď sú topánky, tak predtým, než si človek obuje, musí vytriasť, lebo nikdy nevie tiež, či tam môže byť škorpión alebo had. Na Slovensko sa vždycky teším. Na dovolenku na Slovensko chodíme každé 3 roky, na 3 mesiace. A vlastne onedlho odchádzam naspäť. Mám také zmiešané pocity, určite sa nikdy neodchádza ľahko z vlastného domova, ale teším sa naspäť, lebo viem, že to je miesto, na ktorom mám byť a na ktorom som šťastná.